Točíme? Povedz, že ešte vidíme len... Dobrý deň, vítame vás v World Grand Prix Fara Cup 2012, druhá časť. Prosím ťa, nerozoberaj mi motorku. No ne, teraz uvítame dneska Rossiho ak na svojej Yamahe číslom 46 s novými elektrónmi. Pozdrav sa. A dneska nám ukáže rýchlostný rekord, ktorý ešte nebol pokorený. Ukáž motorku, bližšie záver na motorku. Čau mami. Dobre? Takže Valentino Rossi, aké máte z tohto pocty? Okay, I'm ready for the training. And fuck you shit. OK, nevieme čo hovoril, ale môžeš to nakopnúť? Dobre. Skapal mu to, dostal balans a letí, ja sa zdrbal. Dobre. To bol Valentino Rossi na svojej novej Yamahe 46, čo je to s novými kolesami značky Monster, ukáž Monster, náš Monster. Čau mami, dore. A tu je už Valentino Rossi zašpinený, to som povedal, ale mama to bude pozerať. A tu je Schwarzenegger, ideme sa pýtať Schwarzeneggera, aké má z toho pocty? Pán Schwarzenegger, aké máte z tohto pocty? Veľmi dobre, bol to výborný závod a co víc? Ty kokos, veď toho jazdil jeden, to aký závod tebe jebe? Ja? Schwarzenegger nám ešte ukáže svaly. Dobre. A už fanúšikovia sadajú na Rossiho motorku. Stopnite to. Kokot! Fanúšikovia, dáš mi podpis? Ďakujem! Už to stopni.